CIPD otvára dvere k úspešnej kariére v oblasti ľudských zdrojov. Vedľa mňa sedí Danka Staton, absolventka a účastníčka medzinárodne uznávanej certifikácie CIPD Level 5. Danka, tak na úvod, prečo si sa rozhodla pre tento program? No, ja som väčšinou mojich skúseností nadobudla v oblasti finance a reportingu, takže u mňa ten zlom nastal, keď som prešla na reward, čiže na odmeňovanie interne v rámci mojej firmy. A tam po pár mesiacoch som pocítila tú potrebu trošku pochopiť HR tak nejak širšie, z väčšej vzdialenosti pochopiť, ako to teda funguje, ako to jednotlivé časti HR do seba zapadajú. A to bol môj hlavný motív, prečo som sa rozhodla pre tento program. A vieš nám uviesť aj nejaké konkrétne zmeny, ktoré nastali po tomto programe a ktoré si videla u seba v praxi, u seba v biznise? Určite som sa začala pozerať na naše reward procesy čiastkové trošku z vyššej perspektívy. Začala som to vnímať možno z pohľadu, ako to zapadá celkovo do HR, ako to napríklad naše ciele, naše stratégie, procesy v rámci rewardu nadväzujú na stratégie, ciele v rámci lokálneho HR alebo potom na globálne HR a vlastne na celkovú firmu. Takže určite trošku shift v rámci môjho pohľadu na vec. Áno, čiže prepojenie s biznisom. Presne tak. Ako hodnotíš celkovo takú tú kvalitu obsahu a spôsob výučby, lebo viem, že ty si študovala ešte online. Áno, presne tak. Mne to veľmi sedelo, čiže vlastne celé štúdium prebiehalo online. Bolo to veľmi rôznorodé, čiže pokrylo sa veľmi veľa rôznych tém v rámci HR. Každá tá téma bola obohatená o rôzne aktuality, nové trendy, zaujímavosti, štatistiky, čiže pre mňa veľmi obsahovo atraktívne a hlavne bolo to veľmi interaktívne. Čiže mala som možnosť poznať sa s rôznymi kolegami z rôznych oblastí HR, z rôznych krajín a hlavne z rôznych napríklad sektorov, čo pre mňa bolo veľmi, veľmi zaujímavé. Áno, ten networking je naozaj pridaná hodnota celého programu. A je pravda, že ja sa stretávam s mnohými HRistami, HR manažermi, personalistami, ktorí zvažujú štúdium CIPD. Nie je to úplne jednoduchá certifikácia, to si myslím, že môžeš potvrdiť tiež. Avšak čo by si im odkázala, aby sa možno rozhodli pre tento program? Z môjho pohľadu môžu iba veľmi veľa získať. Určite získajú veľmi veľa inšpirácie z brainstormingu, z rôznych diskusí, rôznych nových trendov, ktoré vo svete teda v istých oblastiach fičia v rámci HR, z rôznych, hlavne tých diskusí. Ja by som povedala, že pre mňa najdôležitejšie boli tie inšpirácie z diskusí medzi nami, ktoré sme tam mali. Čiže pre mňa to bol jeden z kľúčových momentov v mojej HR kariére, keďže som prešla som vlastne z finance, takže pre mňa to bolo veľmi, veľmi dôležitý krok v rámci mojej HR kariéry, takže úplne plne odporúčam.